dáme Dva. zahrať to karty si. Ja mám šifru. Ja, dobre, počkaj. Takže teraz to start. No lepší, to lepší. Ne, si. Ja som na ovo. Jaj, tu, počkaj. Ja ťa mám ťahať? Áno. Ježiš, ja sa uklikám. A teraz, takú ti vlastne s tým... Poď. Jaké veľké prašiny! Ty mňa neuklikáš, konec. Ale ty si závislá, ako nejde, počkaj. Jaký Nie, závislá? ešte. 3, 4. Jo, si uklikali, kámo. Možno to... No čo? Long leg! Čo je? Raz si vyhráš, ale raz si nevyhráš. A what the fuck? Kuchni čo robí, nemá prašiny. Nepríjemné. Nemôžeš vyhrať. Prečo ma vytupuješ, ak to stačí? Ja nebuď jak na to vlastne. To len takto si stačí odrať. Čo robíš? Raz som ťa odratila. Oh, bitch. I win. I win, bitch. Však to daj to znova. Oh my god. This is so horrible. Wait. Okay. 3, 2, no! Na sersi. Nepustím ťa. Ne. Čo robíš, Zube? Čo? To bez noh, kámo, dobrá. To dechnul. Veľké nohy, ne. Kantu. A kuchneš sa odrazu. Poď do nej. Čo myslíš s tebou? Čo robíš? Si, ja ti máš veľkú výhodu. Ja ti dám výhodu, ja to vím hrať. Ty si mi rozprávil. Nechám ťa vyhrať. Čo nechávam vyhrať? Už? Nevyzerám. Kámo, prehral si to. Búťal ste. Ale neúč. Lúči. No ty svina, no čo teraz spôsobíš ty, že proste to nejde veľmi. No tak. Prehral. What the... Wait, please. Čo chceš? My hand. Ale... Poď. Ty to ešte vyhráš. 4-4. Tiebreaker. Odvetu. Rozhoduj si. Posledné kolo. Počkaj, musím toto posunúť sem. Posledné kolo. Please, ne, čo? Ale veď, čo robí? Môžeme. Aj. Bitch. Už to viem. Ne, nevieš to. Že ne, ja ti dám, to nevím. Ako na to. To musíš takticky. Nemusíš takticky. To je svíňa. To nemôže ani nepoviem si takticky. Ja vím, jak to nemôžeš. Nie, čiže to prašilo, čiže sa... Nemám hlavu, prašinou mu dal. To trhol jak veľký kaper, tak čo? Pozri, proste Ale to prehrávaš. malo byť. Čo je prehrávaš? Čo, liga? Joj, to sa spiera, to je rasistické. Proste, nedáš. Svíňa moju taktiku! Môžeš ho? Neopakuj mi taktiku. Ale no tak. Tam prehrál. To bola moja Jak si tam taktika. stanul, ne? No čo? No, čo? Kámo, 3-3. Toto je už finále, akože. Jaké veľké Veľké prašiny! Čo je? Čo robí, čo? On skáče, chápeš?
Never give up! Come on, chill. On skáče normálne. Jo. Dobre, vyhral som. Takže ďakujem si, že ste si pozreli toto video, nezabudnite lajkovať, zdieľať a odobrať náš YouTube channel a uvidíme sa pri ďalšom videu.